Máte doma psíka a váš trávnik vyzerá ako bojové pole? Holandský trávnik môže byť riešenie. Zabudnite na vyhrabané diery, udupaný trávnik alebo žlté flaky. Kvalita je u nás na prvom mieste. Štruktúra trávnika je spravená tak, aby bol v vode priepustný. To znamená, že pri silnom znečistení ho stačí opláchnuť. Má vysokú UV odolnosť, preto nestráca ani farbu a budete mať luxusný trávnik 365 dní v roku. A to bez kosenia, bez hnojenia a bez vytrhávania buriny. Trávnik je príjemný na dotyk, pre vášho miláčika aj pre vás. Ideálne na spoločný trávený čas. Holandský trávnik. Najkvalitnejší umelý trávnik na trhu so zárukou až 15 rokov. www.holandský-trávnik.sk